Nazdar. Tak tu mám nejakú novú knižku, čo som dostal. Napísal to chlapík, ktorý je známy svojou knižkou o megatrendoch, ešte z 80 rokov. A táto pojednáva o Číne. Snaží sa zobraziť hlavné trendy vývoja v Číne očami Číňanov. Aj keď to nenapísali Číňania, autor sa snaží ukázať, že vývoj v Číne nie je taký, ako môžeme vnímať zo západnej perspektívy. Na tento pohľad je to trochu optimistická kniha. Rozpráva napríklad o tom, že Čína vytvára svoj vlastný politický model, niečo ako vertikálna demokracia, kde príkazy zhora komunistickej strany sú balansované nejakou spätnou väzbou z dola, nie nevyhnutne voľbami. Ešte som len na začiatku informovať, ako to ide ďalej.